3,1 milióna videní. Je to v podstate úspech ako voľa, keď je ráno a tieto skladby. Viete, o ktorú pesničku ide? Otázka za milión! Boli z kufri auta, práve nám išla karta, keď na lesnej ceste nás vytrubila Tatra. Nič nebolo drahé, či Gotnauské dráhe, ale vedeli sme kade. Keď sme zavonili v lese na Štrbskom plese, to bol flašňaček u nás, naši v starej lesnej. Ja z toho skauta, pričumal do auta, ty kokos, ha! Spomínam na veci, ktoré boli. Otázka je, prečo každá spomienka tak bolí. Som ako voľa, na minovom poli. Spomínam na časy, čo sme mali. Prečo každá sekunda nás odstreľaje. Prečo všetko pekné zavždy len tak spáli. Život bez záruky a na večné veky. Garanciou boli a spojené roky. Každodenne spätí, všetky naše vety, všetky naše ciele. Spolu sme sa zabávali, spolu zastávali. Jeden bez druhého, cenu sme nemali. Neveril z nás nikto, že by to raz mízlo. Prečo sa to stalo? Otázka za milión. Otázka je, prečo každá spomienka tak bolí. Som ako vojak na minovom poli. Spomínam na časy, čo sme mali. Prečo každá sekunda nás odstreľala. Všetko pekné sa vždy jen tak spáli. Všetko pekné sa vždy jen tak spáli. Už som nami dávno v pohode a celé toto len oddychať na vode a užívať si život dospelého chlapa, čo neverí náhode a tak prosím, neverí to náhodou. Prečo teda stále nie som závodou? Prečo môj život nemá nič moci s vodou? Otázka si, prečo každá spomienka tak bolí. Som ako vojak na minovom poli. Spomínam na časy, čo sme mali. Prečo každá sekunda nás odstreľala. Teraz Žilina potrebe vaše hlasy. Číslo teraz vy. Hajde všetci ruky hore. Aká je vaša výplata? Aj naša, je jasné. Žilina, všetci ste za milión. Na posledný elektrická gitara dnes večer, satanista Tadeáš Lašák. Bicie nástroje vzadu, praženec Jozef. Otázka za milión.